dlhodobo proste vnímam, že ľudia strácajú takú akože pozornosť, vlastne prehltenosť obrazmi a akože tým, akú dobu žijeme, že vlastne každému podnetu venujeme proste pár sekúnd. Tak preto som nazval túto kolekciu Chronos, to bol boh času. Som chcel akoby narábať s tým elementom tej časovosti, akoby zastaviť šaty, ktoré vejú vo vetre. Existuje taká skupina termoplastických materiálov, sú to také inteligentné textílie, ktoré akoby sú s rôznymi fyzikálnymi vlastnosťami. Je to akoby filc, ktorý sa vlastne zahrievaním tvaruje a vytvrdzuje, ale stále zostáva proste šiteľný, lepiteľný, stále zostáva pretvarovateľný, čiže prišlo mi to akože sochársky veľmi, veľmi dobre. Tento model nevznikal pôvodne pre Adelu, ale samozrejme potom, ako sme ho vybrali, tak už som veľmi nad ňou začal rozmýšľať, nad jej fyzičnom, nad celým jej vyžarovaním a akoby tvarom, čiže vlastne celý ten top som prispôsoboval proste jej podľa mňa najväčším pôvabnostiam. Ja milujem dámske šie a ona má ten krk proste úplne krásny, čiže vlastne sa to celé prispôsobilo tomu, aby proste vynikla ona, jej osobnosť a jej prírodzenosť a danosti.